Záhadná smrť. To dievča som poznal. Jane Bannerová, FBI. Zavediete ma prosím k telu? Vyvoláva množstvo otázok. Nech už bežala odkiaľkoľvek. To nakoniec zamrzla. Čo by tu mladé dievča robilo? Ale uprostred pustej krajiny. Chcete dôkazy, ale prehliadate stopy? Nie som stopárka. Ja to robím celý život. Im zákon nepomôže. Čím sa to živíte? Som lovec. Jeremy Renner. Všetko sa to vracia však. V mrazivej kinopremiére. Nemali by sme počkať na posily. Tu posily nečakajte, Jane. Tu sme každý sám za seba. Fiend River. V nedeľu o 20:35 na Jojke.